Vítam vás pri mojom dnešnom videu. Dneska som sa rozhodol, že je pekný deň. Ideme na Ružín. Pôjdeme popratať vodnú nádrž a pôjdeme spotovať nejaké vlaky. Pôjdeme robiť magnetic fishing a chcel by som to celé poňať formou vlogu, tak uvidíme, jak sa mi to podarí. A momentálne je 7:40 ráno, ideme na autobus a ideme smer stanica. Dneska má byť veľmi pekné počasie, niečo okolo 20 stupňov. Uvidíme, ako to bude. Zatiaľ je to v pohode, lebo som iba v tričku a je ráno. Typujem, že tak okolo 10 zatiaľ, ale sa ešte oteplí. Takže budeme dúfať v to najlepšie počasie. A mne o chvíľu pôjde autobus 71, ktorá mi ide z KVPčka. Potrebujem sa ešte zastaviť v meste na niečo. Tam sa stretneme potom s ďalším kamarátom, ktorý ide s nami, ktorý bude tiež vo videu. A to je zatiaľ prekvapenie, kto to bude. A snáď pôjdeme rovno smer stanica. Speciálne sedíme vo vlaku. A sme tu aj so Šimonom. A ďalšia zastávka je Margecany. Toto video by som chcel poňať ako vlog, alebo v takom štýle. Tak uvidím. Plán je, že pôjdeme čistiť Ružín. Máme so sebou vrecia a podobne. A ďalší plán je, že chcem nafotiť nejaké vlaky po natáčacích a tak. Takže som si zobral aj foťák. A ešte magnetic fishing vyskúšať, tak uvidíme. Momentálne sa hýbeme smerom ku vode. Mám tu sebou aj foťák. Ak by vás to zajímalo, tak mám starší, je to Nikon D7000. Objektív mám teleobjektív Sigma, je to 70 až 40 mm. Väčšinou ho používam na lesnú zver, keď ju idem fotiť. A povedal som si, že mohol by byť dobrý na vlaky, takže ho idem odskúšať. A v batohu mám ešte Cosinu 175 mm, 2,8 f, sa mi zdá, nie som si istý. Keď tak ja to tu napíšem, keď tak vám pri fotkách, keď ukážem, napíšem, ktorým objektívom to bolo fotené, aby ste si mohli urobiť svoj pohľad, čo ako vyzerá. Momentálne sme už pri vode, pri Ružine, je tu s prepáčením pochuj bordelu. Tak a jediné, čo nám zostáva, je vyzbierať to a ideme prátať. Neviem, koľko to dneska postíhame poplniť, ale tak bol by som rád, keby to vyzbierame čo najviac. Ale mohli by sme sa rozdeliť, že jeden si vezme jednu časť, druhý druhú. Našiel som tu, teda Šimon našiel, tento vagón cisternový, model vláčiku. Plné savo, je celkom smutné, že niekto to jebne do jazera, to keby sa vylialo a nejaké ryby by to pojedli, popili, požrali. Momentálne máme už 2 vrecia plné. Tu sa začína 3. Idem zobrať 4. A pokračujeme v čistení. A ideme zbierať. Zajímavý nález, našiel som tu ampulku s niečím. Väčšia ampulka. Boh zna, čo to môže byť. Túto striekačku. A boh zna, čo v tom bolo. Vyzerá to ako od tých sirupov na kašel, čo je. Bežne k ním sa také dávajú. Podobá sa to na to.
Je tu bandaska, je plná. Je v nej niečo čierne. Asi len špina z vody, dúfajme. Je to dnuka. A týmto sme naplnili ďalšie vrece. A idem doniesť ďalšie. Momentálne som tu našiel tabletky. Stadamet 850 tam píše, neviem na čo sa to používa. Keby toto nejaká kačka zožrala. Toto idem teraz poberať. Toto drevo sme teraz, toto poleno vyťahli z vody. Váži tak 30 kg minimálne. Momentálne sme skončili s prátaním na Ružine. Vylovili sme tam nejaké fľašky, odpadky z vody. Toľko tu nás sme toho vylovili. Dneska nám to bohužiaľ časovo nevychádza, aby sme stihli všetko, čo dneska potrebujeme stihnúť. Rozprávali sme sa nedávno s pánom, čo tu má chatu. Povedal, že iba tu na toto máme nechať pri krajnici. Že ono cez týždeň zvykne chodiť smetiarské auto a to berie, lebo tu chodia ľudia často pratať. Lebo nám vysvetľovalo, že tu na keby sa nepratalo, tak to je veľmi zlé, lebo tu na to furt tečie z osady dajakej. A my ideme pokračovať. Momentálne ideme na most. Ja si ešte idem po batoh a foťak. A možno ešte cestou budem niečo fotiť, uvidíme. Neviem, či som to ukazoval na začiatku. Niečo tam ešte zostalo. Tu bol pochuj fľašiek a v tejto časti za mnou tiež ich bolo celkom dosť. To si potom poukazujeme na fotkách a my pokračujeme ďalej v našom dnešnom dni. Sme na ceste ku tomu mostu a momentálne som si premenil objektív. Ešte tu mám krytku na ňom. Teraz mám na objektíve Cosinu 135 mm. Tak si na nejaké pekné fotky s ňou porobím. A za nami je cedujka, že smer Spišská Nová Ves. Trochu sa mi trasú ruky po prichôdzi. Takže uvidíme. A hej, tu je tiež Ružín. Stále ideme vedľa neho a sú tu ďalšie odpadky. Tu je Vaňa, originál. Príroda je tu strašne krásna. V tejto konkrétnej časti je aj celkom čistá priehrada. Momentálne. A počasíčko máme krásne okolo lesy. A my ideme ďalej. Takže treba nám ešte približne 10-15 minút, kým sa dostaneme ku tomu mostu zbúranému. Alebo jak to nazvať? Dá sa to nazvať zbúraný most? Áno. Ale on spadol sám. To nebol ani že zbúraný. To on spadol sám. Takže ku zrútenému mostu, to je ten správnejší názov, som skoro spadol. A popravde ani neviem kadiaľ a kam, lebo ja som tam ešte v živote nebol. Tak uvidíme, kam nás cesty zavedú. Keďže sa každú chvíľu snažím niečo fotiť foťakom a snažím sa natáčať tú prírodu, tak zaostávam asi tak 50 metrov a je tu príjemne ticho, pekné prostredie. V tejto časti aktuálne je to momentálne aj čisté. Keby nie som pri ceste, by som bol šťastnejší, bol by tu trošku inší vzduch, ale nič sa nevyrovná lesom a prírode. Ja osobne lesy milujem a celkovo aj lesné zvieratka mám rád a podobne. Ja som niekto, kto má strach z výšok. Nie je to moc komfortné pre mňa sa furt pozerať do kamery. Takže teraz budem veľkú časť videjka off kamera, lebo sa bojím, že dzignem. Tieto vetvy musím prekračovať, takže jak som hovoril, sa nemôžem venovať kamere na plný úväzok. A pokračujeme momentálne takisto, jak sme
išli doteraz. Je to pre mňa celkom teraz stresujúce, moje srdce ide jak... skoro. Som sa potkol, skoro, iba našťastie. Moje srdce teraz ide jak ventilátor. Srdce, ventilátor. Inak tu nás som vám chcel ukázať, keď už som tak ukázal ruku. Moje nové tetovanie. A tuto už je také nepríjemné na chodenie. A moja čaptavá chôdza je na tom veľmi zle. A znovu zaostávam tak 20 metrov momentálne iba približne od oka. Ale ťažko sa mi tu chodí. Je to celé. A idú tam auta. Takže tak. Kamión. Poviem vám pravdu, momentálne, jak tu chodia auta, som dosratý. Lebo je to prievan z nich. Ja nenávidím výšky. Toto má tak 10 metrov približne. Pohoda. Pre mňa to není pohoda, absolútne. Došli sme na takú lúku. Tu som sa zložil kus na tráve, som si ľahol. Tu je to najkrajšie miesto na zemi, ktoré som momentálne videl. Jak to tu vyzerá, toto je perfektné. Toto je perfektné miesto. Tu sa mi páči, to je nádherné. To je neopísateľné. Akurát, jak sme tu prišli, tak sa ďal prechádza vlak. Práve som našiel na zemi nábojnice. Ja si osobne myslím, že to je 22 LR, alebo niečo také. A že tu boli poľovníci. Takže ak sa niekto vyznáte, napíšte mi do komentáru, čo to môže byť. Toto miesto je veľmi pekné. Je to neopísateľné, ako krásne tu je, ako pekne tu je. Tam tým smerom je krásna lúka. Tu oproti mne je viadukt pre vlaky, kde chodia každú chvíľu. Počuť tu vodopády, počuť tú vodu, vtáčiky. Tam je spadnutý most, po ktorom kedysi viedla trať. A len sa treba započúvať do toho ticha. Je to krásne. Znovu som niekoľko metrov v pozadí, až tak 50. Alebo som sa rozhodol znovu fotiť, ale je to tu krásne tiché. Momentálne ideme po starej železničnej ceste. Pardon, po železničnej trati starej, ktorá viedla cez Margecany a pokračovala v tom moste, na ktorom sme boli pred chvíľou. Tu nás sú pekné kamene za mnou, to sa mi páči. A príjemná trasa lesná. Našiel som tu taký stôl, aj stoličku, teda lavicu. A sú tu vrchnačiky od piva. Šariš a smedný mních. Niekto tam asi dal, aby to niekto iný našiel. A dorazili sme na našu konečnú. Skončil les a ocitli sme sa Na stanici. na začiatku kolají alebo na konci a tam ďalej trošku, tam, tak tam už je stanica. No tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Počasíčko, stále príjemné trošku, už je zatiahnuto, takže také. Ale dal som si mikinku aj mi príjemne, takže ja sa nesťažujem.